Milí žiaci a žiačky, vážení rodičia, milé kolegyne a kolegovia. Dovolte mi, aby som vám do nového roka zaželala pevné zdravie, veľa lásky od vašich najbližších a hojnosť všetkého potrebného. Rada by som pri tejto príležitosti vyslovila ešte v duchu vianočných rozprávok 3 želania. Prvé želanie je pre našich žiakov. Prajem vám, milí žiaci, aby sa vám v škole darilo a zažívali ste množstvo úspechov. Je prirodzené, že nie vždy sa nám darí tak, ako by sme chceli, a niekedy sa naozaj necítime dobre. Chcela by som, aby ste vedeli, že je to v poriadku. Stáva sa to každému, aj nám dospelým. Dôležité je, že sa nevzdáme, skúšame to znova a znova, pomáhame si navzájom a nebojíme sa požiadať o pomoc, ak ju potrebujeme. Veď každý z vás je jedinečný a má v sebe obrovský potenciál. Druhé želanie je pre vás, milí rodičia. Želám vám, aby sa vám darilo zariadiť si vaše dni tak, aby ste aj naďalej mali čas prejavovať ozajstný záujem o vaše deti. Aby ste sa s nimi mohli rozprávať o tom, čo konkrétne v škole robili, čo sa naučili, s kým sa rozprávali, čo ich zaujalo, čo prežívali. Aby ste boli pre vaše deti oporou aj podporou, ich bezpečným prístavom. Tretie želanie je pre vás, vážení kolegovia. Pre mnohých dospelých je osobou, ktorá ich v živote najviac ovplyvnila, práve učiteľ. Hovoria, lebo učiteľ bol ten, kto vo mňa veril viac ako ja sám v seba. Stál na mojej strane, videl môj potenciál a vďaka jeho podpore som sa naučil nevzdávať sa a dôverovať svojim schopnostiam. Želám vám, aby ste boli takými učiteľmi. Aby ste sprevádzali žiakov s láskou, dôverou, vzájomným rešpektom, učili ich zodpovednosti, empatii a viere vo vlastné ja. 3 novoročné želania boli vyslovené, poďme pracovať na tom, aby sa naplnili. Želám vám všetkým šťastný rok 2024.